Strojnícka fakulta žila nedávno športovým duchom. Študenti sa rozhodli, že pri stolnom tenise zbúrajú bariéry. Na súboj pozvali zamestnancov britskej ambasády a zdravotne postihnutých športovcov a paralympionikov. Prvotná myšlienka vznikla u našich študentov, študentského cechu strojárov, ktorí vlastne prišli s touto myšlienkou, oslovili sme hneď britské veľvyslanectvo, v zápätí paralympijský výbor a dnes vidíte výsledok. Chceli sme nájsť nejaké iné premostenie, nejaké nielen tie bariéry také fyzické, ale práve že rečové bariéry a rôzne iné bariéry, ako sú medzi študentom a vyučujúcim. Je to obrovská príležitosť, ako sa stretnúť s ľuďmi z rôznych oblastí. My sme sa spojili so študentmi, profesormi, s fantastickými hviezdami paralympijského pingpongového tímu a samozrejme nechýbala ani britská ambasáda, ktorá je neporaziteľná. Toto je šanca, ako odstrániť bariéry a zabaviť sa. Pre nás šport je veľmi dôležité, aj dôležité, aby to bol prístupný pre všetkých. A to je odkaz, ktorý naozaj chceme povedať pred olympijskými hrami, ktoré bude o 3 roky v Londýne. To je cesta multikultúr, aby sa navzájom spájali, poznávali a nie, aby hľadali sme rozdiely a vyhadzovali si na oči nejaké nepríjemné veci. V prvom rade je to spôsob, ako osloviť mladú generáciu, o to viac ma potešila iniciatíva školy. Práve mladí ľudia sú veľkou nádejou pre postihnutých ľudí na Slovensku. Počas turnaja súťažiaci vytvorili 8 tímov. Zložené boli z jedného paralympionika, zamestnanca ambasády, študenta a pedagóga. Prečo si vybrali stolný tenis? To je taký dobrý šport, ktorý môžu hrať ľudia. Na jednej strane je tam telesná námaha, na strane druhej si myslím, že nie je až tak náročný, aby ho nemohol hrať muž, žena, mladý, starý, študent, dôchodca a nakoniec aj my, profesor. Veľmi som bola potešená, že takúto akciu plánujú a že zapojili aj nás paralympionikov, pretože ako aj s britským veľvyslanectvom, aj so Strojárskou fakultou a mladou gardou máme veľmi dobré vzťahy, tak dúfam, že tento prvý ročník bude mať svoje pokračovania. Skôr pre nás je to čest, že môžeme hrať stolný tenis s sportovcami, ktorí boli v Pekingu. Veľmi dôležité je to, že každý sa môže zapojiť. Je to cesta, ako môžeme získať bohatstvo života. Ja si myslím, že dnes večer bude veľká šanca ukázať, že každý je osobnosťou. Šport búra bariéry, pretože veľmi rýchlo dokáže zmeniť názor na človeka, pretože aj vozičkár si dokáže zahrať ping-pong so stojacím. Vznikajú rôzne priateľstvá, ktoré môžu posúvať rôzne veci na inú úroveň. Neberiem to, že všetci sme tu ľudia, je nám jedno, že či niekto musí sedieť, alebo mu nebudem vždycky všetko rozumieť, proste sme si prišli zahrať ping-pong a urobiť niečo pre dobrú vec a zabaviť sa.